Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a máme tu slúbené tutoriálové alebo ukážkové video, ako presne ja robím videá. Že presne toto je také dosť technické a viac menej špecifické pre môj software, ktorý ja používam, ale môže sa vám to hodiť, keby ste náhodou začínali s YouTubeom a neviete čo a ako nastaviť. Možno len časti sa vám hodia. Dole pod videom bude pekne rozdelené, že nahrávací software, tam budete vidieť nastavenia, potom strih, rendering a upload a podobne. Bude to fakt čisto, jak to robím ja. Určite sú na to možno aj iné postupy, môžete použiť iný software, ale to je fakt, jak to robím ja. Keď ma sa niekto bude pýtať do budúcna, už len linknem toto video, budem mať pokoj. Toto je technika, ktorú používam fakt už dlho a som s ňou asi najviac spokojný. Je to tak docela pre mňa jednoduché a veľmi sa mi s tým dobre robí. Celkom rýchlo sa dá vyprodukovať to video a poslať ho na internet. No a hlavne kvalita sa drží veľmi vysoko, tá videa. Či už ako samotná zábava asi nie, ale samotné video je celkom OK. No, v prvom rade hardware. Musíte mať dostatočne výkonný počítač, aby vám utiahol hru minimálne na tých 30 fps konštantne, ideálne na 60 fps. Aj keď zrušíte napríklad anti-aliasing alebo stiahnete, ja neviem, nejaké nastavenia v grafike, aby proste tá hra šlapala na tých 30 frameov za sekundu konštantne. Ideálne, najlepšie teraz už 60 fps je taký štandard a udržovať to v tom. Pokiaľ, dobrá utilita, pokiaľ máte Nvidia grafické karty, čo mám ja, momentálne ja mám túto GeForce 1080. Dobrá utilita je MSI Afterburner. Jednak na pretaktovanie, tie nastavenie si to nevšímajte, že s týmto je spolu priložený aj musím nájsť, že kde to je. Tuto je Riva Tuner Statistics Server. Táto sranda, pokiaľ nemáte niečo iné, vám ukáže FPS v danej aplikácii. Ja to mám momentálne vypnuté, ale potom si to zapneme a ja to používam na kontrolovanie, koľko FPS-iek má v skutočnosti hra. Vždycky si pustím hru tak na chvíľku, pokiaľ to nie je také, že prvé pozretie a že som to nikdy nemal predtým pustené, tak si to pustím tú hru, pustím si, že koľko dáva tých FPS, aké sú tam tie štatistiky, pohrám sa troška s nastaveniami, aby to držalo tých 60, alebo aspoň dosahovalo tých 50, 55, 60, ideálne viacej FPS-ok pri nahrávaní. Ale toto je ešte software. Čo budete potrebovať ako prvé je ten hardware, výkonný počítač, aby vám to utiahlo tú hru a kvalitný mikrofón. Mikrofón, najjednoduchšie riešenie je USB-čkový mikrofón. Ja môžem doporučiť napríklad AT2020 od Audiotechniky. To je USB-čkový mikrofón, membránový, fakt perfektný mikrofón. Tuším, že aj Razer začal vyrábať. Budem sa snažiť tu dávať obrázky, aby to nebolo len tak statické. Razer vyrába Snow Blue Yeti, tuším, tak sa nejak volá. Robím to teraz z pamäti, tak nevspomeniem si úplne na všetky. Ale sú to proste USB-čkové mikrofóny, ktoré strčíte do USB-čka, máte mikrák pomerne vo vysokej kvalite. Také tie, čo idú do zvukovky s audio jackom, také tie malé pišišvory tenké, to sú tuším, že piezo, na piezo spôsob, alebo tak nejak sa to volalo. Proste taký malý krúžok je v tom, to sú veľmi nekvalitné mikrofóny. To môžete použiť na voice chat alebo tak. Pokiaľ chcete nahrávať na YouTube, kvalitný mikrofón je nutnosť. Fakt. A ďalšia možnosť je použiť také kombo, jak mám ja teraz. Napríklad ja mám slúchatka tiež od Audiotechniky. Presný model vám napíšem, ukážem vám obrázok a je to spolu spojené s takým USB prevodníkom, pretože tieto sluchátka používajú XLRS konektor,
ktorý sa používa na hudobné nástroje, na gitaru alebo tak, a hlavne na mikrofóny, také tie profesionálnejšie. Táto zostava ale má aj určité nevýhody. Ten mikrofón je dosť tichý, treba boostnúť audio, treba sa s tým troška pohrať, nie je to také jednoduché. Ukážem vám potom aj v nastavení nahrávacieho softu, lebo on to automaticky nahráva ako mono, proste len jeden kanál naľavo, a musíte to dať, ako keď chcete to produkovať normálne na YouTube ako video, potrebujete stereo. A to musíte zmixovať, je s tým troška roboty. OBS, ako tuším, jeden z mála softverov to robí automaticky, čo má obrovskú výhodu, to som ukážem vám presne, ako sa to nastavuje. Takže, máte počítač, máte vybranú hru, máte sluchátka s mikrofónom alebo len mikrofón, chcete ísť teraz nahrávať. Čo budete potrebovať? Ako vravím, ideálne MSI Afterburner pre Nvidia karty s týmto RivaTuner Statistics Server. My si pustíme hru. Pustíme si trebárs Osiris New Dawn. Ja to zapnem. Chvíľku počkáme, kým sa to nahodí. A zmenším okno na... Teraz momentálne sa to nahráva v rozlíšení 1440p. To je veľkosť môjho monitora, moje natívne rozlíšenie. Ukážem vám to presne. Dáme si to Options a toto stiahneme na 1920x1080. Vypnem full screen. Dáme Save and Continue. A vôbec sa to nepreplo. Drive? OK. Drive. Je to ešte alfa, takže je to mierne bugnuté. No, ale čo vás zaujíma, zapnete si tento RivaTuner Static Server. Ináč pri nahrávaní, keď máte aj full screen, dajte si, že neviem, táto hra to asi nemá možnosť, ale respektíve má to automaticky, že full screen je borderless window sa to volá. Ako je to okno, ktoré máte bez týchto okrajov a roztiahnuté na celú obrazovku, ale môžete prejsť s myšou alebo dať Alt-Tab, sa vám to tu ostane, nezloží sa to celé, môžete prejsť za to alebo pustiť nejakú aplikáciu cez to, takto. To pomáha veľmi, nemusíte dať úplne full screen. Čiže takéto nastavenie si dáme teraz, aby sme mali... pokiaľ máte ináč obrazovku 1920x1080, by som povedal, proste klasické Full HD rozlíšenie, tak nahrávajte v tom. Ideálne vždycky nahrávať v rozlíšení, ako máte monitor. Ďalšia vec, je dobre mať SSD disk pre... Ono to ide normálne aj na normálny disk, hej, nie je to žiadna katastrofa, ale pokiaľ máte SSD disk na operačný systém a na miesto, kam budete nahrávať, tak to o mnoho zrýchľuje jednak prácu s veľkými videosúbormi, aj to nahrávanie je také lepšie, plynulejšie. Nemyslím ako video, že má to nejaký dopad na video, ale menšia záťaž na systém. Pomáha to s tými FPS-kami troška. No, ale to som chcel vám ukázať, ako funguje tento RivaTuner Statistics Server. Treba to najprv zapnúť. Tak, už sa to automaticky tu vyhodilo, je to síce fialové, ale môžeme si to zmeniť niekde v nastaveniach. A keď už budete v nastaveniach, že check for available products beta, to vypnite a toto dáte na never tiež. To vám to bude vyskakovať taká správa, že nemôže sa pripojiť niekam alebo čo. On sa to tu menilo. Tu je to. Napríklad na zelené. Také tmavšie zelené. Neviem, či to je lepšie vidieť? Asi nie. Počkať, dáme to... červené. Tomu tiež moc nepomohli. To už je lepšie, takto by ste to mali vidieť aj vy. Ako vidíte, tu mám nastavené, ono mi to ukazuje CPU, memory, GPU, toto je teplota grafickej karty, výkon grafickej karty, aký je, koľko zožere pamäte,
Toto vás zaujíma D3D11, to znamená, že to používa DirectX 11 a koľko FPS-iek to bere. CPUčko a RAMku to nie je také dôležité, pokiaľ to nie je na 100% všetko. Treba si pustiť normálne hru. Ja si zoberiem to, čo mám teraz zohraté. Launch. Počkáme, kým sa nám to naloaduje. A toto by ste normálne robili na full screen, ako predtým, že idete nahrávať, že si budete testovať, ako vám to ukazuje. Tam si troška inú farbu. Červená sa nedá dobre kódovať. Modrá? Toto vyzerá lepšie, nečitateľnejšie. Ako vidíte, drží sa mi to stabilne na 60 fps, no lenže keď nás to je iba intro. Keď nás to hodí do hry, sa to definitívne zmení. Vidíte, 47. A teraz to celkom drží, ale myslím, že mám stiahnuté v options. A nemám, to som mi znova resetlo. Toto treba dať nižšie, toto treba dať nižšie. Save and continue, resume. Teraz to drží 60 fps. V podstate je to zamknuté na tých 60 fps. Niektoré hry, hlavne také, čo sú postavené na určitom engine, ktorý sa volá... Mi teraz vypadlo, Kerbal-Space program používa Unity. Unity má taký problém, že keď začnete nahrávať, ja teraz mačknem F8, to si presne ukážem ešte nastavenie toho nahrávacieho softu. OK, ja som mačkol F8 a vypol som nahrávanie, ja som si neuvedomil, že ja vlastne tým istým softom nahrávam teraz to, čo vidíte. OK. V podstate ale neklesnú FPS, keď mačknem F8, pretože Unity má nejaký problém pri nahrávaní. Proste 20 ide proste minus 20 fps, je to také troška blbé, no. OK, čiže takto máte, vidíte, že koľko FPS-iek vám ide hra. Dôležité je si to buď dať na 30 alebo 60, aby vám to išlo stabilne. Ja to teraz vypnem. Toto tiež. Ups, toto prepneme späť. A ukážeme si nahrávací soft. Presuniem to vedľa, keď sa mi to podarí, lebo... Tak, dobre, a je to tu. Tu vidíme echo. Dáme si to sem, to je tá hra. Prepneme sa na ten nahrávací soft, aby sme vedeli, o čo ide. Vás zaujíma momentálne, že to je OBS. Je to OBS, ale to štúdio. Počkajte, pozriem vám presne. OBS štúdio. Bude aj linka v popise videa, samozrejme, kde to nájdete. Máme, že OBS Studio. To je ončo. Open Broadcaster Software. Tento klasík vás nezaujíma. Vás zaujíma OBS Studio pre Windows. Stiahnete si to. Cancel. Stiahnete si to, nainštalujete. Dáte next. Malo by vám to všetko fungovať. Ja vám ukážem moje nastavenie toho štúdia. Vypneme toto, aby nie, toto necháme display, lebo momentálne nahrávam. Je to taký nezvyk, lebo idem vysvetľovať o tom štúdiu, plus nahrávam s tým štúdiom. Snaď to bude OK. A čo sa týka teda toho nahrávania. Potrebujete si urobiť scénu. Aby som sa asi prepnul do iného softu na nahrávanie obrazovky, lebo môžu mi to vypnúť a zle to dopadne. Dobre, teraz by to malo byť OK. Mám tu teraz otvorené dvakrát OBS, to som zvedel, či to bude fungovať. Jedno mám na ukazovanie. Počkaj, keď toto vypnem... Áno, dobre, teraz to vyzerá dobre. Tak, hru si dáme sem vedľa. Ja som nevedel, že môžem pustiť dvakrát OBS a jedno bude nahrávať, jedno bude ukazovať. To je celkom srandovné. No, nastavenie. Potrebujete si urobiť novú scénu. Pomenujete ju, trebárs... Nahrávanie. Neviem písať. Nahrávanie. Tak. Máte takto novú scénu. No, lenže to je iba niečo ako maliarské plátno. Ešte na to musíte dať nejaký zdroj, čo sa bude na ňom zobrazovať. To sú tieto sources. Plus vám ukáže, že tu máte veľa možností. Vás zaujímajú v prvom rade buď Game Capture, alebo Display Capture. Display Capture, jak si ho pomenujete, treba z obrazovka.
vám zachytáva obrazovku. Keď na to kliknete dvakrát, dostávate možnosti, ja mám 2 obrazovky, tak iba jednu dávam zachytávať a kurzor, aby sme videli a podobne. To je obrazovka. Tu máte vedľa toho oko, s ktorým to môžete vypnúť, zapnúť. Pretože môžete mať viacej tých zdrojov a môžete ich mať viacej inak rozmiestnený. Dajme si ešte túto Game Capture, aby sme zachytávali aj nejakú hru. To je priamo, že sa zahákne ten program do hry a bude nahrávať iba tú hru. To vám vyhodí troška nastavenia. Nechajte to tak, jak to je. Nemusíte nič to vyberať. Akurát tu spomeniem, sú také možnosti v tomto móde zachytávať hoci ktorú aplikáciu, ktorá ide na full screen. Pokiaľ máte hru, ktorá sa pustí na plnú obrazovku, že nemáte to v okne ako keby, tak nechajte toto, automaticky by to malo zachytiť. Pokiaľ nie, že máte to v takomto okne, jak to mám ja teraz, tak dáte Capture Specific Window. A tu si môžete potom vybrať z otvorených okien to priamo vaše. My máme toto Osiris New Dawn. Tak, mi toto automaticky cvaklo. Dáme OK. A máme ten zdroj. Vidíte, že to je ale nejak divne. Tak on to zoberal teraz veľkosť toho okna v pomere k môjmu celému rozlíšeniu. To celé rozlíšenie skočíme do nastavenia Settings, tu napravo a prejdeme si od začiatku, jak to mám ja nastavené. Toto je moje ideálne nastavenie pre streamovanie, nahrávanie na disk a streamovanie plus nahrávanie na disk. V tomto začiatku ja som nechal všetko tak, jak to bolo. Tu som nič nemenil. Stream, toto je zaujímavejšie. Tu si môžete vybrať, keď chcete streamovať online. Ja tu mám samozrejme Twitch, server je Praha, môžete si vybrať, ktorý je k vám najbližšie, ale Praha a potom môj streamovací kľúč. Samotné streamovanie si preberieme asi niekedy inokedy, to je troška nad rámec tohto videa. Toto video bude také asi dlhé, lebo budem vysvetľovať toho dosť. Ďalšie dôležité je tu output. No a toto už je troška zložitejšie. Treba si prepnúť tu na Advanced v prvom rade. A tu si treba nastaviť. Tu máme prvá táto záložka je pre streamovanie. To je to, čo sa pripája cez... Tu keď môžete mať YouTube alebo nejaké iné stránky, ale toto je vlastne čo sa týka táto prvá záložka streaming. Ja tu mám nastavené encoder, záleží čo máte presne v kompe. Ja som dal na X264, to je softwarový encoder, toto bude mať každý a v podstate využíva to CPU, procesor na kódovanie. Tuto necháte zaškrtnuté Enforce Streaming Service Encoder Setting, to znamená, že sa to nastaví podľa toho, ako to chce samotný Twitch, pokiaľ streamujete na Twitch. A zmeniť veľkosť. Ja napríklad teraz nahrávam v tom 1440p, čo o mnoho viacej ako by dovolil Twitch normálne púšťať a jednak bitrate by to strašne rozkockoval. Takže treba si nastaviť to Rescale output na 1920 na 1080, to je Full HD, alebo 720p, je to na 1280 a 720. A bude úplne jedno, v jakom veľkom rozlíšení to nahrávate, alebo jakom malom. A OBS vám to automaticky natiahne, alebo scvrkne na túto veľkosť. Čo je veľmi dobré. Ostatné tieto veci sú v podstate nastavenia tak, ako vyžaduje Twitch. Bitrate záleží na tom, aký máte upload. Pokiaľ dosahujete aspoň 3000 KB za sekundu, tak nastavte si 2500, proste o 500 menej ako máte upload. Toto je dosť také individuálne, treba to otestovať a pozrieť si, že koľko Twitch podporuje. Tuším, že 3000 je bitrate je maximum pre Twitch. Pokiaľ nie ste nejaký partner alebo tak, že vám to automaticky kóduje na nižšie hodnoty pre tých, čo vás pozerajú. Audio track, tomuto sa dostaneme. Toto bolo troška také komplikovanejšie
na pochopenie aj nastavenie. Ale zapamätajte si, že proste, že streamovanie používa audiostopu 1. On sa k tomu vrátime. Nahrávanie je to, kam sa bude ukladať u vás na disk dané video, ktoré budete nahrávať. Typ štandard, to necháte tak, jak je. Nezabudnite si tu nastaviť Advanced hore. MP4, nechajte si MP4, toto má najlepšie to zožere YouTube. Môžete dať iné, ale nemá to zmysel. MP4 je v podstate najlepšie, čo by ste mali používať vždycky. Audio stopy budeme používať 2 a 3. Jednotka je pre streamovanie, dvojka je zvuk hry a trojka je mikrofón. Neviem, či to dobre teraz ešte není chápať, lebo je to spojené s viacero vecami. My chceme docieliť to, aby sme mali v našom výslednom nahranom videu na disku rozdelenú audiostopu, kde bude iba zvuk hry a kde bude zvuk toho, čo hovorím ja. Pretože sa môže stať, že hra bude strašne hlučná a vás sa nebude vôbec počuť. No teraz čo? Pokiaľ to máte zmiešané, ako napríklad keby sme dali, že audiostopu 1, ktorá sa používa na streamovanie, to vám ukážem, že kde sa to zmiešava, tak v audiostope 1 je zmiešaný zvuk z mikrofónu aj z hry. Čiže tam ide všetko naraz. To sa nedá pre Twitch urobiť, aby išli dve audiostopy zatiaľ. Tak to musí byť všetko zmiešané do jednej. To robí aj väčšinu nahrávacích softov, že všetko zmieša do jednej audiostopy a už nad tým nemáte potom neskôr kontrolu. Niečo sa pokazí, že mikrofón ste mali moc potichu, tak vás nebude počuť. Už to nezachránite. To sa nedá oddeliť od tej hry, čo máte s týmto zmixované a máte problém. Takže, recording dajte si 2 a 3. Toto by ste mali mať normálne takto nastavené. Čo sa týka encoderu, ja používam tentokrát NVIDIA NVENC H264. To znamená, že to je, keďže mám NVIDIA kartu, tak používa ten encoder, koduje to tá karta, koduje tu videografická karta, nekoduje to CPUčko, šetrí sa tým troška výkon a karta má dosť energie a výkon, aby to zvládla v pohode. Pokiaľ tam tú možnosť nemáte, dáte si X264, bude to CPUčko šrotiť a toto tam máte určite. Toto je fakt pre užívateľov iba NVIDIA kariet a možno tam budete mať niečo pre ATI, ale nie som si istý, pretože takú kartu som už nemal strašne dlho. V tomto prípade nebudeme meniť rescale output. Keby sme to zapli, tak hociaké veľkosti budeme nahrávať, tak nám to tam scvrkne na 1080. Toto môžeme urobiť v postprodukcii, keď budeme strihať video a renderovať. My potrebujeme dostať na disk video v čo najväčšom rozlíšení, v čo najväčšom bitrate, aby bolo čo najostrejšie a potom už môžeme ho spracovať neskôr do podoby, akej potrebujeme, aby sme mali čo najmenej strát v tom videu. Čo sa týka profilu pre to renderovanie, toto je moje nastavenie. Nastavil som 45 000 bitrate, to je celku vysoký, vychádza to cca, môžeme sa pozrieť presne, vlastne nemusíme ani cca, toto sú moje nahraté videá, čo práve idem spracovať, ukážeme si na tom vlastne, jak spracovám videá. Povedzme, tu máme skoro 5 GB, toto má, pozrieme sa, to je 60 frameov za sekundu, 15 minút rovná sa 5 GB. Tak si to môžete vypočítať, koľko vám zabere nahrávanie videa. 15 minút rovná sa 5 GB. Buffer musí byť rovnako, musí zaškrtnúť. Zaškrtnite to proste takto, jak to mám ja, toto sú také ideálne pre nahrávanie. Není to ani nejak strašné obrovské veľkosti a kvalita je veľce dobrá. Prepneme sa ešte do záložky audio. A tu vidíte stále nepoužívam track 4, ale stále, čo som spomínal, track 1 je pre livestream. Ja som to pomenoval tak. A tu vidíte, audio bitrate je na nižšom, na 192, lebo to si vyžaduje Twitch. Track 2 a 3, čiže hra a mikrofón,
sú na 320, lebo 320 je taký ideál. Je to troška viac, ako by ste potrebovali, ale vždycky, keď nahrávate na disk, dajte čo najväčšiu s rozumom, hej, najväčší bitrate pre audio aj video. Zase by to stíhalo všetko a nesekalo. 320 je maximum, stejne potom sa to zníži, ale aby sa znižovalo z väčšieho na nižšie a z nižšieho na vyššie, lebo to potom strácate kvalitu. Čo sa týka audio, tu si nastavte desktop audio device. Ja tu vidíte, tu mám kopec vecí, toto sú výstupy z mojej grafickej karty, ale tento output 3.4 je tá škatulka, čo používam, to USB-čkový prevodník medzi mojimi sluchátkami, mikrofónom a počítačom a taktiež mic auxiliary audio device, to je vlastne váš mikrofón. Tu si vyberete ten USB-čkový mikrofón, čo máte vy, alebo prípadne, pokiaľ máte strčený teda zvukovú kartu s mikrofónom do počítača, budete tu mať ten vstup, ktorý si budete musieť vybrať. Čiže toto je buď to sluchátka, alebo výstup na repráky a toto je mikrofón. Ostatné všetko nechajte tak, jak je. Channels dáte stereo, sample rate 48, nič iné sa nemusíte chytať. Video, toto je také... Tento base canvas resolution je vlastne veľkosť toho tej vašej pracovnej plochy pre to video. Ja mám natívne rozlíšenie môjho monitoru a výstup je znova taký istý. Toto by som moc nemenil, jedine keď viete, že budete nahrávať priamo v 1920 na 1080, tak to dáte takto na 1920 na 1080 a tu si vyberáte, koľko FPS chcete nahrávať. V koľkých FPS bude vaše výsledné video. 60 alebo 30. Ja mám vybraté 60 a čo sa týka tohto downscale filteru, toto si necháte takto, jak to je. Ja to vrátim späť na moju veľkosť. Ops, to nie je ono. Hotkeys. Hotkeys, tu nemám takmer skoro nič nastavené, len pár vecí. A to, stopnutie a začatie nahrávania. Mám to na F8, čiže keď som v hre a tento program beží v pozadí, mačknem F8 a on začne nahrávať. Mačknem F8 znova a nahrávanie skončí. Ďalšia vec, čo tu mám, je Switch to Scene, to je pauza, Switch to Scene, Stream, YouTube Stream, to sú názvy tých scén, čo sú tu. A tam môžete to mať rozdelené, napríklad, že v jednom bude nahrávanie hry, v ďalšom bude nahrávanie ja neviem, obrazovky a môžete medzi nimi prepínať klávesami. On sa to automaticky prepne medzi jednotlivé scény. Ale to je troška pre streamovanie, momentálne to nebudete potrebovať. Ja tu mám napríklad tak, že pauza. Počkaj, to musím zložiť, dáme cancel. A tu mám pauza a toto je moja pauza na streame. On to zložené z viacero vecí, pozadie, tá pauza je tu pridaná, potom tu je chat, donators a podobne, ale toto všetko na streamovanie to bude niekedy inokedy. My sa budeme venovať tomuto nahrávaniu na lokálny disk. Máme tu ešte Advance, tu si pozrite, ako to mám nastavené, a nechajte to radšej takto. Render DirectX 11, tieto farby si nechajte tiež takto, to sú ideálne nastavenia pre nahrávanie. Tak. Môže sa vám stať, že vám to ukáže v takomto malom. Toto je to vlastne rozlíšenie 1920 na 1080, veľkosť toho okna v porovnaní k samotnej ploche, čo máme. Môžeme to natiahnuť a zväčšiť na maximum, on to aj docvakne. On sa na to ale kliknúť pravým tlačítkom, Transform a Fit to Screen, Ctrl F, pop. A vám to dá na celú obrazovku. Takto vlastne, keby som teraz spustil nahrávanie, budem nahrávať v mojom rozlíšení 1440p s tým, že vlastne ten zdroj je iba Full HD. Čiže on to roztiahne, bude to síce vyzerať... Nie je to také obrovské roztiahnutie, bude to vyzerať OK, ale lepšie je si v takomto prípade, keď toto je 1880, ísť do video a tu to prepnúť na 1920
na 1080, tak. Teraz dáme, že transform, fit to screen a teraz je to tak, jak to je 1:1. Hej. Môžeme si dať, že obrazovka, som zapol vedľa. Vidíte, teraz mám tu celú obrazovku moju. A to si tiež môžeme trebárs posunúť takto vedľa. Čiže môžete sa s tým pohrať, on sa s tým... Toto sú nie také veci, čo by ste zrovna potrebovali, ale je to pre zaujímavosť, je to skôr pre streamovanie. Čiže môžete posúvať tie jednotlivé zdroje videa kade tade. Dôležitá vec, toto si dajme Ctrl F, tak, toto si dajme, jak to je, dôležitá vec, tu vidíte vaše desktop audio a mikrofón. Zelené ukazuje, že tam niečo ide. To je dôležité, lebo keď tam nič nejde, nenahrávate žiadny zvuk preto. A najdôležitejšie tlačítko, čo tu je tento mixér. Tu si ukážeme, ako to je s tými stopami. Vidíte, ja tu mám svoj mikrofón, volum je na 100%, desktop audio 100%. To necháte tak, jak je. Pokiaľ používate mikrofón, ako mám ja, že je iba mono, treba zaškrtnúť toto down mix to mono. USB-čkové mikrofóny, tie, čo som vám ukazoval na začiatku, toto netreba, tie nahrávajú, tuším, automaticky, buď stereo alebo mono. Nemusíte toto zaškrtávať. Ale pokiaľ sa vám stane, že nahráte niečo, počujete seba iba v ľavom kanáli, tak to treba zaškrtnúť, automaticky vám to zmixuje. A samotný zázrak, čo sa týka audio stôp, sa odohráva tu. On to ide týmto smerom dole. Takto, takto, takto. No. Ako som vám ukazoval, môžeme si to pozrieť? Tak to môžeme, dobre, super. Pre output a streamovanie používame stopu 1. No ale jak nastavíme, že čo v tej stope 1 bude? Chceme tam zmixovať, aby tam bolo vás počuť cez mikrofón a aby tam bolo počuť hru. Prípadne keď máte ešte niečo iné, lebo tých vstupov pre audio tu môže byť viacej, sa môžete dať trebárs nejaký iný vstup ešte, tak tam budete mať ďalší device. Ale momentálne vás to zaujíma len pre hru a vás. Čiže tu budeme používať, tu sa dá iba prepínať. Tu sa nedá dať, že vybrať viacej. Tu sa dá vybrať iba jedno. Vás zaujíma, čo bude v tej audiostope 1. No a to je v tom mixéri. Tak. Vy vyberiete, že chcete, aby v tej stope 1 bol mikrofón a to audio z hry. Čiže zaškrtnete 1:1. Tým pádom sa tieto dve stopy zmixujú do jednej a pôjdu pre streamovanie. Pre nahrávanie ste si vybrali 2 a 3. A chcete to mať oddelené, nechcete to mať spolu. To znamená, že mikrofón dáte do 3, môžete byť do 2, to je jedno, alebo do audio hry dáte do 2. Proste to bude oddelené. Vidíte, tu nie je zaškrtnuté, čiže mikrák sa nebude mixovať do desktop audio a zase desktop audio sa nebude mixovať do mikráku. Tieto dve stopy budú samostatne a budú pridané do toho videa ako samostatné. Ukážeme si to potom presne, ako to vyzerá v nahrávaní a uvidíte, že to je naozaj o mnoho väčšia výhoda s tým tak pracovať. Čiže to by sme mali, potom dáme cancel, čo by sme tu ešte mohli pozrieť. A čo vás tu zaujíma, po novom OBS ukazuje, na akom FPS-ku vám beží nahrávanie, koľko využíva CPUčka a pokiaľ streamujete, bude vám to ukazovať, koľko, či máte nejaké pakety vám vypadávajú alebo podobne. Tak povedzme, že ste si nahrali hru. No si pustíte hru, mačknite F8 a hra sa bude nahrávať, skončíte s nahrávaním, mačknite znova F8, no a čo teraz? Teraz vypnete hru. V prvom rade vypnete hru, tak. Vypnete OBS-ko, pretože vlastne s nahrávaním ste skončili. Tu vám bude ukazovať, že start recording, alebo toto sa zmení, toto tlačítko. Keď dáte, že F8, tak sa zmení na stop recording, dáte znova F8, zmení sa na start recording. No, máte to nahraté, toto môžeme pozatvárať. Tak, toto môžeme zložiť, lebo ja budem potom ešte nahrávať. A ja používam na strih videa
A jednak sa mi to teraz uložilo do Video Capture, toto je SSD disk. A tu mám v podstate nahádzané toto všetko Osiris, New Dawn a tieto súbory, čo tu vidíte navyše, to sú výsledky keď sa to otvorilo v strihacom softveri, ale v podstate by ste mali mať takto video súbory. Keď sa ňou kliknem, ja používam VLC player, ak sa to teda otvorí vôbec. No, toto je zrovna to, čo nahrávam teraz. Tak skúsme niečo z Osiris New Dawn. Počujete hru, ale nepočujete mňa. To preto, že automaticky nie sú zmixované tie dve stopy, ako som spomínal. To sa bude robiť až nakoniec. No. On je strašne veľa no, že? Potrebujete strihací soft. Ja mám zaplatený Adobe Premiere Pro. Mám celý ten balík, ktorý tuším nejakých 50 € mesačne za všetky Adobe softvery. Čiže mám tam Photoshop, mám tam Photoshop, Adobe Audition, to si ukážeme. A v podstate, čo používam, je Photoshop na vytváranie coverov pre YouTube, potom Adobe Premiere na strihanie, Adobe Audition na úpravu zvuku, Adobe After Effects nepoužívam, ale mám to tu, keby som náhodou potreboval nejaké videa upraviť farby alebo tak, to je skôr z drónov. A potom Adobe Media Encoder, to je vlastne na kodovanie videa, to prichádza automaticky spolu s Adobe Premiere Pro. Jak to získate, je na vás. Ja doporučujem si to fakt tých 50 €. Pokiaľ chodíte do roboty a máte tých zbytočných 50 €, chcete tomu venovať pravidelne, tak myslím, že sa to oplatí kúpiť. Dá sa to zohnať samozrejme ináč. Nebudem vám hovoriť ako, to nechám na vás, ale toto používam ja, mám to kúpené, takže je to v pohode. A normálne, keď sa vám to zapne, napríklad toto zruším, tak, zapneme Adobe Premiere, čiže nahraté video máme na disku, ideme sa pozrieť do Adobe Premiere a otvoríme si tam napríklad nový projekt. Ja už tam píšem hocičo, mám to lokáciu na F-Temp, to znamená, že to je na SSD disku v temporary. Tak, to sú väčšinou vždy také dočasné projekty, vždy sa to vyrenderuje a potom to zmažem. A zoberiem tie videá, treba si toto jedno, zoberme nejaké takéto. Šupnem to sem, do tohto projekt, to mi vytvorí to video. On to troška potom niekedy aj spracováva tu ten zvukovú stopu ešte tunak, ale v podstate zoberiem to video, pôjdem sem dole, vedľa koša, a to mi otvorí nový projekt ako keby s tým videom. Nastaví to na veľkosť a framey toho videa a už sa s tým nemusím ďalej trápiť. Potom sa stačí, už keď tam máte ostatné videá, stačí len prihadzovať, poďme ukážeme si to takto. Tak stačí ich len potom prihadzovať vedľa. To je to isté video, to dáme delete, tak, dáme toto, tak. No a v podstate môžete potom v tom pracovať, ako by ste potrebovali. Ale čo si všimnete, ja teraz prejdem myškou nad jednotlivú audiostopu a kolečkom myši si to zväčším. Tak. Vidíte, mám tu dve stopy. On to teraz spojené na to, keď kliknem, ale dám si ungroup, teda unlink, tak. Unlink a môžem kliknúť na jednotlivú stopu a pracovať s nimi osobitne. Táto vrchná časť je audio z hry, táto časť je, to som ja. Nebudete to počuť z jednoduchého dôvodu, pretože mám nastavený výstup niekam inám. Musím dať preference, audio hardware a tu si to prepnem na output sem. Tak, takže to mali počuť. To môžeme dať sem, to nebudem teraz potrebovať. A titánium máme určite zase vonku. Čiže počujete mňa a teraz pozrite sa, budem sa s tým chvíľku hrajkať. Dám mute. Počujeme iba hru.
Vypnem hru, počujete mňa. Počujeme všetko. Polárna žiara. Lenže toto ešte nie je koniec. Treba, napríklad vidíte, ja nahrávam niekedy non-stop, aj keď niekam idem do prčíca a potom, keď sa niekde ničomu dostanem zaujímavému, tak spustím. Celú túto časť potrebujem dať preč. Pekne si to zoomnem bližšie, potiahnutím tohto slidera na bok, môžete dať tak, a on sa to vždy snaží udržať, kde máte túto osku v strede, čiže keď budete môcť zoomovať, bude sa to snažiť držať tu. No a vieme, že začínam ja hovoriť, takže sa niečo bude diať. Normálne by ste použili taká žiletka tunak a pomocou shiftu precvaknete komplet celú tú časovú osu a oddelíte túto časť. Označíte, dáte delete, aj to preč. Takto sa robí strih, veľmi, veľmi zjednodušene povedané. Ja používam už skratky, čiže mačknem C, shift, tak Včko sa prepnem späť na ukazovátko, zoberiem to, dám delete a je to. Takto v podstate zostrihám epizódu z jednej aj z druhej strany. Tu sa už nič nedeje. Tam som, že majte sa, Cčko, shift, Včko, delete a je to. Takto je strih. No, lenže ja ešte upravujem aj to audio samostatne. Keď budete počuť, môžeme si to vyskúšať, že aký bude rozdiel. Odstrihnime si kúsok z konca. Treba až tu hovorím tu klasické, čo vždycky na každom videu. Uvidíme sa neskôr, majte sa, hej. Zoberme si to vedľa. Ja som to odstrihol, dajme to sem vedľa. Ctrl-C, Ctrl-V sa mi to skopíruje. Máme tu teraz v podstate úplne dve identické audiostopy. A porobíme ďalšie plastické tie granule. Skúsime ísť nie teda tam, ale na druhú stranu, možno to bude mať bližšie. Tu bol Vlado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa. Viete čo, orežem to ešte. Tu bol Vlado Portos. Tak, urežme to tu tak. Toto dajme preč. A máme to ten koniec. Čo ešte robím? S týmto môjim balíkom od Adobe prišlo Adobe Audition. Dám si Edit Clip in Adobe Audition. A toto robím špeciálne iba pre hlasovú stopu moju. To nikdy nerobím pre samotnú hru. Dáme si Edit Clip in Adobe Audition. On to teraz automaticky zoberie, to audio, a hodí to do toho softvéru. Keďže to obidve sú Adobe, tak si to vedia medzi sebou automaticky prehadzovať bez toho, aby ste to museli exportovať niekam mimo. Čiže keď to teraz tu pustím, a musím si to znova prehodiť, ja to mám automaticky nastavené na repráky a nie na sluchátka. Máme audio hardware, output sem, tak. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa. No, to som povedal no. Musím sa asi prefackať. Vždy, keď to poviem, tak nejaký elektrický šok by som potreboval. Keď to príde mi do tohto Adobe Audition, ja mačknem Včko. Na klávesnici je to moja nastavená skratka. Mačknem V. To mi porobí so zvukom kopec vecí. Tu bol Vlado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa. Mi to v podstate urobí 1, 2, 3, 4, 5 modifikácií do samotného zvuku. Zvýši mi to hlasitosť, upraví mi to level zvuku, aby že keď niekde hovorím moc ticho, niekde hovorím zase moc hlasno, že niekde zrúknem jak taký blázon, tak toto mi to sa bude snažiť urovnať túto výšku, aby bola podobne a ten hlas bol taký rovnomerný. Je ma potom aj lepšie počuť, by som povedal. Ako si toto urobiť, vám linknem do videa, pretože to je taký tutoriál na YouTube od takého fakt
dobrého chlapíka, čo vie robiť s týmto Adobe Audition všelijaké triky. A on mal vlastne taký tutoriál, jak si vylepšiť voice-over na video. Keď mi toto zbehne, ešte vám ukážem, ako sa robí na to. Ja tu mám Vlado Voice, to je to moja skratka, že keď mačknem Včko, tak to označí celé audio a vykoná všetky tieto úlohy automaticky. V podstate, keď to zbehne, ako vravím, jak urobiť toto aj s tou skratkou, je v popise videa, linka na to video, čo som to robil ja. A toto používam takmer pri 99,9% všetkých mojich videí. Aj toto, čo teraz počujete, bolo takto spracované. Zavreme, dáme, že uložiť, chvíľku počkáme a on sa to automaticky prehodí, updatene v našom Adobe Premiere. Toto je nové a toto je staré. Dáme si, že staré. Počkajte, to som posunul zvuk miesto toho. Dáme si to za sebou. Ja nebudem hovoriť, to bude stará audiostopa a nová audiostopa, že či v tom je rozdiel. Tu bol Vlado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa. Tu bol Vlado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa. Podľa mňa dosť lepšie to je počuť ako originál. Ďalšia vec, ktorú robím pravidelne, je, že si vypočujem, ako hlasno také fajné veci. Moment. Ako hlasno ide zvuk hry, ako hlasno idem ja. To už je povedzme po úprave tým zvukom. Tým Adobe Audition. Dáme to takto. Edit clip in Adobe Audition. Počkáme, kým sa to načíta. Ja väčšinou označím veľa vecí naraz a potom tu, jak mám files, tu sú za sebou tie stopy a proste kliknem na jednu, mačknem Včko, kliknem na druhú, mačknem Včko a on sa to automaticky upraví. Vidíte, tu mám takéto som niekde, buď som skríkol, alebo čo, tu bol zase moc ticho, tak on to tak natiahne a troška vylepší ten zvuk. Saveneme to, dáme yes. To sa automaticky prehodí sem. Tu je nejaký bug vizuálny, našto tu stále je tá stopa, len to musím troška pozumovať a on sa to objaví. No a teraz si v podstate pustím, ako ide audio hry a ako ide audio moje. Že či nejde moc hra hlasno, či nie som ja moc hlasno a podobne. OK, vidím ťa tam. Crawler. A sa zastrelíme, aby nám neliezol do cesty moc. V tomto prípade je to fajn, ale čo keď chceme zvýšiť hlasitosť hry, alebo znížiť dokonca. Máme tu hore Audio Track Mixer. Toto prvé šúpatko na nule je vlastne tam, jak to je normálne, nechytať sa toho, že nezvyšujeme ani neznižujeme, ale keď chceme zvýšiť, začínam potiahnuť toto tu vyššie a si chcem ušetriť náboje, lebo čo keď nás niekto prepadne pri základni, tam boli tí pavúci, alebo čo to bolo, čo nás... Hneď máme zvuk hry troška vyššie. Teraz tu není moc toho počuť, lebo nič sa tam nedeje, ale aj v hre samotný zvuk je dosť potichu. Ale poďme skúsiť napríklad trebárs dať môj hlas viacej. Minule som skoro infarkt dostal. A tí, že vraj napadajú základňu v noci. A už sme skoro doma, 120 metrov to dáme. Ako vidíte, môžete si jednotlivé tie kanály, buď so zvukom z vaší alebo hry, urobiť ako potrebujete. Je to veľká výhoda, fakt niečo sa stane, že máte moc hlasnú hru, tu si to jednoducho stiahnete nižšie, hra audio sa stiahne nižšie, vás bude lepšie počuť a tak ďalej. Prepnime sa na vec, ktorú máme rozrobenú. Ja si dám, že otvoriť projekt, neuložíme si ten tok. Ale treba napríklad, toto je posledný diel Osiris New Dawn a toto je ďalší diel, ktorý treba spraviť. Toto som mal nahraté už predtým, toto som nahrával dneska a takto zostrihajme rýchlo. Pozrime sa, koľko nám treba. Tu som začal niečo hovoriť, takže znamená, že máme ráno, áno, to som tu bol. Tak, ja to rýchlo nastrihám, robím to s kratkami, C-čko, tak odstrihnem to celé, V-čkom to
odstrihnem tu, Včkom to označím, delete na klávesnici to zmažem, znova Cčko, Včko, označiť delete, pozrieme druhú stranu, treba si odstrihnúť tie konce, treba nechať troška dlhšie bežať nahrávanie, lebo potom si ukážeme také prechody a tie sú radšej, keď tam je ustrihnuté z toho konca, aby nemuseli opakovať framey. Tak, ešte tu máme pár. Tu ešte není upravené audio, čiže to uvidíte, že ja to hodím do toho Adobe Audition. Tým sa to hneď spracuje. Dobre, ešte tu troška odsvakneme. Ešte kúsok. Sa nám pustila nejaká hudba akčná. Som začal učekať. Nevedel som, čo sa deje. Počujem nejaké strašné zvuky. Myslím, že som už ale pri... Dáme to takto. Urežeme. A tu bol koniec. Neskôr. Majte sa. Tak, teraz to kliknem na prázdne miesto medzi nimi. Dám delete. Mi to pekne pospája do jedného konštantného videa. Tieto už zelené sú upravené, ale my chceme ešte na týchto zmeniť ten môj hlas. Čiže dáme unlink, zoberieme môj hlas, edit clip in Adobe Audition, počkáme, kým to zošrotuje. To by malo ísť ale celkom rýchlo, keďže to bere z SSD diskov. Tak, tu vidíte všetky tieto zvukové stopy, čo sme tam mali. Klikneme na prvú, mačknem V, hneď na druhú. Nemusíme ani čakať. Počkáme, kým to robí túto poslednú. Tá bola taká dlhšia. Hotovo. Zavrieme to. Ako vravím, jak urobiť ten filter, bude v popise videa. Tu sa to načíta teraz. A je to. Tu je zase ten bug. Tak. Dobre je ešte robiť nejaké tie ako keby prechody, efekty. To máme tu v efektoch. Ja tu mám, že moje, čo používam najčastejšie, to sú clock wipe. To si ukážem presne, ako vyzerá. Nájdeme si dve odstrihnuté videá. Tam to bude najlepšie vidieť. Tak, tu máme medzer. Normálne by to prešlo medzi nimi hneď. Cvak a je to hneď ďalej. Čo keď chceme ukázať napríklad, že to trvalo dlhšie? Použijem tento clock wipe. Oni sú tu v video efekt... nie efekt. Video transitions. Wipe. Tu je niekde clock wipe. Clock wipe. Všetky tieto moje, čo sú tu, sú odtiaľto z toho video transition. Ja som si to vytvoril cez toto novú zložku, nahádal som si to tam, tak to nemusím hľadať stále. Clock wipe sa hodí medzi dve videá a čo to robí? No toto zrovna nie je dobre vidieť, to musí byť tam väčší kontrast. Skúsme. Nie. Trebárs tu. Toto môže byť dobrý príklad. Nájdem to, tak sa zase prihlásim. Cvaká sme ďalej. No a povedzme, že sme chceli ukázať, že ideme dlhšie. Tak použijem tento clock wipe. Ja som to vedla. Počkať. Ctrl-Z dáme späť. Tak. A vám to v podstate urobí taký prechod dookola. Toto môžeme ale natiahnuť, aby to trvalo dlhšie a aby to bolo viacej vidieť. Tak. To hneď vyzerá lepšie. Myslím, podobné, čo používam ešte veľmi často, je vždycky nakoniec je také stmavnutie. Momentálne je tam čisté, že ureže sa to a koniec. Tma. Bum. Používam Dip to Black. To robí to, že sa to stmavne. A je to preč. Je to taký nie moc jasný efekt, ale podvedome to tam stále vidíte. Toto isté dávam aj na začiatok. V podstate do úvodu. Tu už to je.
Môžeme to troška... Musíme si to zoomnúť bližšie. Troška to natiahneme a budete vidieť, že to začína so osvetľovaním. Tak. Dá sa to isté použiť aj medzi videá. Tu už máme ten jeden efekt, ale čo treba, keď chceme použiť... Tam sú tiež efekty, poďme to dať niekde, kde ešte nič není. Tam je, tu už vidím taký prechod, to znamená, že už tam je taký efekt. Je to dobre tam dávať. Niekedy sa hodí, že tam nedáte nič, ale dáte len taký hneď skok. A niekedy chcete proste ukázať, že prešiel nejaký čas, alebo sa zmenila scéna, alebo podobne. Mám tu teda push. To ste určite videli v mojich videách, troška to natiahnem, tak. To posunie obraz do strany. A máme zase ráno, ja som mal v skutočnosti asi 2 dní. Čiže toto tam je občas dobre nahádzať, keď chcete ukázať, že fakt zmenila sa scéna a podobne. Ešte používam šípky. Šípka hore prechádza medzi jednotlivými... Šípka hore a dole, to idete tak dopredu dozadu, medzi jednotlivými sekmi. Keď chcem ísť na začiatok, dám tak, mačnem Ičko, to je in, a na konci mačnem O, je out. Tentokrát som vybral, že celá táto časť pôjde na renderovanie. Povedzme, že máte video pripravené, hlas upravený, sedia jednotlivé zvuky, cítite, že to troška hru som zvýšil a seba som nechal OK, takto. Máte to nastavené a teraz to chcete dať na YouTube. No, predtým, ako tam pôjde, musíte to vyrenderovať, lebo máte teraz obrovské video nastrihané a chcete to dať do jedného videa, ktoré bude menšie a ktoré bude mať zmiešané už tu hlas aj hru v správnom pomere. Dáte to takto, označíte si, že čo chcete vyrendovať, in a out. Keď to chcete zrušiť ináč, tak kliknite hore pravým clear in and out. A teraz, keby ste dali renderovať, tak to bude renderovať všetko. Celé. Tu mám 2 diely v podstate. Je tu jeden diel a tu je druhý. Ja si to väčšinou takto urobím, že mám veľa toho nahratého, všetko sa naraz spracuje a potom sa to naraz bude postupne renderovať. Len keď chcete renderovať časť, musíte si označiť ičkom, že tu je štart a očkom tu je koniec. Normálne by ste išli do export media, áno. Ja používam Ctrl+M vždycky. Už som dosť na skratky tu zameraný. Čiže Ctrl+M a vyhodí vám to takéto okno. Tu už vidíte dole, že budete renderovať iba tú časť, ktorú ste si označili. Môžete si to prejsť. A budete potrebovať teraz povedať tomu programu, že ako to vyrenderovať. A ja používam nastavenia pre YouTube, také, aké si to YouTube želá. Je to troška overkill, že je to vysoký bitrate a výstupné video je troška väčšie, ak by sme potrebovali, alebo ak bolo nutné. Dá sa to definitívne zmenšiť treba o polovicu, ale dosť to záleží od toho, akú hru natáčate. Keď hráte Minecraft, tak tam sa toho moc nedeje, ale graficky sa tam toho moc nedeje. Stačí vám menší bitrate, rovná sa menšie výsledné video. Pokiaľ máte niečo, kde je to strašne veľa, hlavne keď tam je tráva, kopec stromov, lístie sa tam pohybuje strašne alebo niečo také, že malé veci sa pohybujú, tak ani veľký bitrate to nezachráni, aj keby ste čo robili, YouTube to potom v scéne ešte skosí. A toto nastavenie ja používam pre všetky moje videá, či to je 1080, či to je normálne Full HD, alebo 1440p, 60 fps. Sa mi toto nastavenie osvedčilo vždycky. Rozdiely takmer žiadne pri výsledných veľkostiach, či to je teda na Full HD alebo 2K v podstate, tak toto si môžete skopírovať. Toto je môj ten preset, ja už si to automaticky tu vyberem, to sú nastavenia, ktoré má ten samotný program, kam chcete exportovať, ale ideálne si nastaviť vlastný. Ja používam tento, ja to mám pomenované takto, 1440 na 60 fps a 24 bitrate. Keď si pozrieme, ten preset vyzerá takto. Efekty žiadne. Tu nemám nastavené nič. Video, toto vás zaujíma. Toto nechajte zaškretnuté, pretože pokiaľ
To znamená, že automaticky si vybere veľkosť toho videa podľa nastavenej scény tunak. Mne to zobralo 1440p, pokiaľ máte to video v 1080p, tak tu budete mať 1080p rozlíšenie. Framerate tiež nechajte zaškrtnuté, zober si to automaticky z videa, keď je 60 alebo 30. Progressive to nechajte tak, Square Pixel 1.0, to nechajte, nastavite takto. Štandard, NTSC, toto môžete mať zaškrtnuté alebo nie, vždycky to nechajte na NTSC, pretože to ide na americkú verziu. Rozdiel medzi NTSC a PAL je v FPS-kách. Tuším, že NTSC je 59,9 alebo tak, FPS-ko nie. NTSC je 60 rovných a PAL je 59,9 alebo tak. Je tam nejaký rozdiel. Nechajte to na NTSC. Profil High, level 5.1. Toto záleží na vás, render at maximum depth, toto pridáva čas na renderovanie, ale je tam troška lepšia kvalita. Niekedy ľudia vravia, že to vôbec netreba, niekedy, že hej. Je to podobné ako toto, že use maximum render quality. Záleží to čisto na vás. Ja to nechám zapnuté, síce troška dlhšie to trvá, ale idem pre maximálnu kvalitu toho samotného výstupu. Čo sa týka bitrate setting, toto je dôležité. Tu nastavujete, že vlastne koľko jak to bude vo výslednej veľkosti. Ja mám nastavený target na 24 megabit per sekund, 24 megabit za sekundu, tak nejak. To je odporúčané YouTubeom priamo pre veľkosti 1440p a 60 fps. Ale ja používam to isté pre všetky, aj keď je to na 1080-30 fps. Rozdiel vo výslednej veľkosti je minimálny, ale kvalita proste je s týmto najlepšia. Aj YouTube to vie spracovať o mnoho rýchlejšie, som si všimol, ako keď používam iný bitrate. Maximum bitrate je 40 megabit per sekund. Megabit za sekundu. Samotné video, ako ste videli v nastavení toho OBS-ka, bol nastavené na 45 000. Toto sú v tisícoch. Čiže opäť maximum bitrate, to je v podstate niečo, jak by som to povedal. On sa bude snažiť urobiť to video v tomto bitrate 24 megabit per sekund. Ale keď zistí, že potrebuje viacej, napríklad je tam, ja neviem, strašne veľa pohybu alebo niečo, tak sa pritlačí tam viacej tých megabitov, ak by som to povedal, dá tam zlepšiť tú kvalitu, aby to nemusel skockovať, ale maximum do 40. Toto by malo byť normálne na 24, aby to bolo 1:1, hej, aby nepresiahol tých 24. Ja to nechám na 40, tým dostanem troška väčšiu kvalitu. Môžete to nechať na 24. Veľký rozdiel v tom nebude. Ale toto je v podstate moje nastavenie, ak to mám. Advanced setting, VR video to není, to nechám tak, jak je. Frame sampling, tu si nastavte toto. Čo sa týka audia, nastavte si to takto. AAC 4800, stereo, high, 320 kB per sekunda, to je takisto, ako sme mali v tom OBS-ku. A ďalej už netreba multiplexer, MP4 štandard, nemeniť, captions to netreba a publish. Toto nepoužívam, môžem vám to hneď dať na YouTube a podobne. Ja si to uploadnem cez ich stránku priamo. Ďalšiu vec, môžete dať rovno export. To on začne rovno renderovať a budete zaseknutí v tejto obrazovke. Čo ja dávam je Q. Dám Q, tým sa nám otvorí ten druhý software, ako som spomínal, Adobe Media Encoder. Chvíľku počkáme, on si to tam nahodí. Tak, toto sa mi renderovalo predtým, môžem zavrieť. On vám to nahodí do tohto Adobe Media Encoderu. Toto je taký kódovač videí v podstate pre všetky tie Adobe softy. A tu vidíte, máte to, že tu bude to H264. Toto môžete ešte zmeniť nastavenia, ale už nemôžete editovať ako v tomto. Môžete sa tu vždycky vrátiť, zeditovať, znova to exportnúť do toho a renderovať. Toto ja môžem zavrieť v podstate.
Chceme uložiť pred zavretím, dáme, že áno. Dáme si, že kam, to sú už videá, ktoré sa renderovali predtým. Je to všetko z SSD disku na SSD disk kvôli rýchlosti ukladania. Toto prepíšeme si ten názov, dáme Osiris a to asi diel 4, neviem. Save a v podstate dám play. No a začne to šrotiť teraz. Tam má asi 40, to video má 49 minút, 50 minút, bude to robiť asi hodinu na mojom CPUčku, vidíte, že a na mojom procesori to nedosahuje ani 100%, niekedy to ide na 100%, niekedy to ide na 50% a podobne. To už sú limity toho kódeku a môjho stroja. Vám to asi vyťaží na 100% komplet. Najviac, čo sa mi podarilo dosiahnuť, je 1:1. Že napríklad 49 minút je video, 49 minút bude trvať render. Hej. Nikdy sa mi nestalo, že by to urobil rýchlejšie. Napríklad, že 50 minútové video by spravilo za 30 minút. To sa mi ešte nestalo. A neviem, aký hardware by som to potreboval, alebo čo by som to potreboval, aby sa mi to podarilo. Lebo to by som veľmi, veľmi chcel, aby to urobilo rýchlejšie, ako je samotné video. Teraz musím čakať 50 minút alebo hodinu, kým to porobí. Môžem robiť niečo iné, lebo nemám vyťažený CPUčko na 100%, ale nemôžem pustiť hru, nemôžem nič, môžem tak pozerať YouTube alebo podobne. Poďme sa mrknúť na keď toto vlastne skončí. Nechce sa mi čakať. V podstate už je veľmi jednoduchý postup. Idete na YouTube, dáte si nahrať a nájdete si to video, čo ste vlastne... On sa mi to hodí do FK Finish. Ešte sa to robí, ale treba zoberte video, hodíte ho sem a idete. Dobre si nadstaviť názov hry sem. A keď to bolo, v akom jazyku to bolo, je to teda speňaženie, zapnúť, aby vám tam boli reklamy, keď chcete preklady. Toto ja nenastavujem nikdy, lebo len robím čisto slovenské. Vlastná miniatúra, to ide obrázok, popis, názov videa, popis videa a taktiež samotné tagy. Tu je dobre dávať názov hry, čo sa tam asi dialo, ale len takých pár slov, viac ako 5-6 tagov by som tam nedával. A pridať úlohu, toto je tu nové, to som nikdy nepoužil. To je skôr také, že keď niekto robil strih, zvuk a podobne, všetko som tam robil ja, takže zbytočné to tam dávať. Keď sa to uploadne, počkáte, kým sa to úplne spracuje, pozrite si to potom, či to je už aj Full HD a podobne, prepnite na verejné, publikovať a je to. Neviem, či som niečo nezabudol, možno som zabudol, dajte do komentárov a či sa vám to hodí alebo nie, tiež dajte do komentárov a keď sa bude niekto pýtať znova, tak odkážem ho na toto video. Toto zruším, pretože nebudeme potrebovať toto, zrušiť nahrávanie, tak. Myslím, že máme všetko. Toto dorenderuje sa. Asi bude skôr toto video ako to, čo teraz natáčam. A idem vlastne teraz postrihať toto. Úplne ten samý postup, ako ste mali teraz. Uploadnem vám to a snad sa to niekomu hodí. Takže tu bola do Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.